Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, dovolte, aby som vás stručne informoval o výsledku rokovania predsedov politických strán, ktoré sa dostali po voľbách do Národnej rady Slovenskej republiky. Išlo o štandardné, ale skôr organizačno-technické rokovanie, nie politické, ktoré predchádza zvolaniu ustanovujúcej schôdzi Národnej rady Slovenskej republiky. Zatiaľ je predpoklad, ktorý ale nie je potvrdený prezidentským palácom a pani prezidentkou, že by ustanovujúca schôdza Národnej rady, ak všetko pôjde tak, ako má, sa mohla uskutočniť budúci týždeň 25. októbra. S tým ale, že tento termín musí definitívne potvrdiť pani prezidentka a požiadať o zvolanie tejto schôdze, takže zatiaľ to považujte len, pardon, za indikatívny, ospravedlňujem sa, RTVS, nebolo to žiadnym konkrétnym útokom na túto inštitúciu. Malý storík. Ale teda 24. decembra budú, či októbra budú pozvaní všetci budúci poslanci Národnej rady na skúšku hlasovacieho zariadenia, pretože Národná rada v letnej prestávke inštalovala úplne nové hlasovacie zariadenia, úplne nový informačný systém, takže budú musieť 24. prísť všetci do Národnej rady, aby sa oboznámili s týmto zariadením, aby schôdza potom na druhý deň prebiehala hladko. Zároveň chcem povedať, že ak dôjde k dohode budúceho predsedu vlády s pani prezidentkou, tak by sme sa chceli vrátiť k zvyklosti, kedy priamo počas ustanovujúcej schôdze Národnej rady bude počas jej prerušenia vymenovaná aj nová vláda Slovenskej republiky, aby v ten istý deň po vymenovaní predsedu vlády a nových ministrov mohli ešte na tú ustanovujúcu schôdzu nastúpiť náhradníci za predsedu vlády a príslušných ministrov, aby už títo spolu potom rozhodovali a hlasovali o rozdelení výborov, zriadení ich výborov, počtu, voľbe predsedov výborov a voľbe aj členov jednotlivých výborov, tak aby to bolo čo najefektívnejšie a najpraktickejšie. Predpoklad je, že by Národná rada, ktorá by mohla zasadať 25. od 9. prerušila svoje rokovanie po bode voľby podpredsedov Národnej rady Slovenskej republiky, aby tak vytvorila priestor pre prezidentský palác na oficiálny akt vymenovania novej vlády Slovenskej republiky a následne po tomto akte nastúpia náhradníci za ministrov a premiéra a Národná rada bude pokračovať už tými všetkými štandardnými formálnymi bodmi, ktoré má ustanovujúca schôdza, stanovenie výborov, jednoducho kreovanie počtu členov týchto výboroch a pôjdu tajné voľby predsedov výborov a tak ďalej. Určite vás teda zaujíma aj rozloženie síl na postoch predsedov jednotlivých parlamentných výborov. Dnes sme oznámili a výsledok je nášho rokovania taký, že majú politické strany predložiť nominácie tak, aby platil nasledovný pomer, že opozícii budú patriť kontrolné výbory, výbor pre nezlučiteľnosť funkcií, výbor pre kontrolu činnosti NBU, výbor pre kontrolu SIS, výbor pre kontrolu činnosti vojenského spravodajstva, aj výbor na preskúmavanie rozhodnutí Národného bezpečnostného úradu. A zároveň bude opozícii patriť výbor pre verejnú správu a regionálny rozvoj a bude im patriť výbor pre ľudské práva a národnostné menšiny. Toto sú výbory, na ktorých budeme rešpektovať nominácie predsedov z radov politických strán opozície. Ostatné výbory obsadí v primeranom pomere koalícia a vyberie predsedov spomedzi troch koaličných strán. Zároveň sa dohodlo, že bude navrhovaný počet 4 podpredsedov Národnej rady Slovenskej republiky, 3 pre každú jednu politickú stranu z koalície, 1 pre opozíciu, s tým, že chcem potvrdiť, a bolo to povedané z úst aj ďalších predsedov koaličných strán, uistili sme predsedov opozičných strán, že sa nebude opakovať skúsenosť z minulého volebného obdobia, kedy vládna koalícia alebo vládna väčšina nebola ochotná navoliť predsedov výborov len kvôli tomu, že sa im dané mená zdali kontroverzné alebo s nimi nesúhlasili.
chcem z tohto miesta potvrdiť jednotu vládnej koalície a odkaz, ktorý sme potvrdili aj kolegom z opozičných strán, že budeme rešpektovať pri voľbe návrhy také, aké budú. To znamená, ak Progresívne Slovensko navrhne za podpredsedu Národnej rady pána Šimečku, tak tento bude zvolený za podpredsedu Národnej rady. Ak na jednotlivé kontrolné výbory a plus tie dva ďalšie riadne výbory navrhne konkrétna politická strana v zmysle dohody opozície, to sa musíte ich pýtať, ako sa dohodnú, ako si to podelia, tak budeme rešpektovať nielen pozícia, že patrí konkrétnej politickej strane, ale budeme rešpektovať aj meno, ktoré táto politická strana navrhne, hoci by bolo akokoľvek kontroverzné. Tento prísľub sme dali a chceme, aby od začiatku tá schôdza prebiehala naozaj normálne a aby vzťahy medzi koalíciou a opozíciou a minimálne v týchto organizačno-technických procesoch boli štandardné a aby sme už od prvého dňa tu nevnášali nejakú nevraživosť, nejakú vojnu alebo, nedaj Bože, kádrovanie si svojich nominantov len podľa toho, či sa niekomu páčia alebo sa nepáčia. Toto bol asi výsledok celého toho nášho stretnutia, preto ono bolo veľmi krátke, veľmi rýchle. Zároveň sme sa ale dohodli, to chcem povedať, že bola dohoda s opozíciou, že vzhľadom na ten pomer výborov, ktorý je 12-7, 12 pre koalíciu a 7 pre opozíciu, sme sa dohodli, že napriek tomu, že pôvodne bol návrh, že vo všetkých tých pracovných výboroch, ako je výbor, čo ja viem, pre sociálne veci, zdravotníctvo, obranu a bezpečnosť, zahraničný výbor a ďalší, kde sme stanovili návrh na počet členov 12 v pomere 7-5, na požiadavku opozície sme súhlasili, že v troch výboroch, vo výbore pre sociálne veci, vo výbore pre vzdelávanie a vo výbore pre ľudské práva navýšime počet členov z 12 na 14, s tým, že bude teda pomer jednotlivých členov 8-6, 8 koalícia, 6 opozícia. Takáto požiadavka vzišla na rokovaní zo strany opozície a my v rámci koalície sme im samozrejme v tomto vyhoveli. To je taká jediná zmena v členoch, počtoch členov výborov oproti pôvodnému návrhu, ktorý bol na rokovaní národnej, alebo teda na rokovaní dnešného stretnutia predsedov politických strán. Toľko, pretože naozaj nič viac, nič menej sa tam neudialo. Predpokladám, že ak sa podarí urobiť tú administratívu zo strany všetkých politických strán na čas, tak ako treba, a pani prezidentka nakoniec definitívne rozhodne, kedy bude termín, tak už nič nebráni tomu, aby ustanovujúca schôdza Národnej rady mohla byť zvolaná a mohla prebehnúť a naplniť kompletne svoj celý program, tak ako to hovoria ustanovenia zákonov, čo všetko sa na prvej ustanovujúcej schôdzi musí udiať, a pevne verím, že sa to aj podarí. Myslím, že toto ešte musí zodpovedať pán budúci predseda vlády Slovenskej republiky. On je v kontakte s pani prezidentkou. Myslím si, že ešte dnes budú prebiehať nejaké konzultácie, ale neviem, ani nemôžem potvrdiť, že ide o konkrétne mená alebo ide o konkrétnu nejakú aktivitu, ale viem, že ešte definitívnu nejakú dohodu pán premiér s pani prezidentkou ešte nemá a určite ešte budú rokovať, ale to sa musíte spýtať jeho. Nemám túto vedomosť. Ja si skôr myslím, že je v záujme aj dezignovaného predsedu vlády, aby tie rokovania s pani prezidentkou urýchlil efektívne tak, aby ustanovujúca schôdza mohla byť 25., aby mohlo dôjsť k vymenovaniu vlády a zároveň by sa tak naplnila aj požiadavka, aby sa už nového alebo budúceho samitu Európskej únie, Európskej rady zúčastnil novo vymenovaný premiér. Zatiaľ nie som zvoleným predsedom Národnej rady Slovenskej republiky, preto si nedovolím teraz oznamovať nejaké personálne zmeny, ale tu zatiaľ môžem povedať, že vzhľadom na to, že momentálne prebiehajú ešte mnohé rozpracované projekty, tak ako je zmena celého informačného systému, hlasovacieho systému, sme pred koncom roka a je potrebné pripraviť aj rozpočet Národnej rady Slovenskej republiky. Môžem oznámiť, že v krátkej dobe, znamená týždňov alebo nejaké veci, nedojde k výmene zatiaľ na kancelára, pretože by to bolo z tohto pohľadu nezodpovedné, ale budúcnosť samozrejme ukáže, ako nakoniec to bude fungovať. Ale zatiaľ určite som presvedčený o tom, že musí tieto závažné projekty dokončiť ešte tento kancelár, ktorý má za to zodpovednosť a ktorý aj najlepšie vie, kde sú ešte nejaké problémy, ktoré treba odstrániť. Ešte nie. Ešte nie.
Poďte. Prosím pekne, vysvetľovali ste, že prečo ste si práve pána Žigu vybrali na ten post predsedu, lebo on je aktuálne čo obvinený za podplatné? Komu som to mal vysvetľovať? Nebol, ja aj tu? Nie. To zatiaľ náš návrh a Národná rada hlasovaním rozhodne. Takže je to štandardný postup. Ale prečo ste sa rozhodli práve pre ňo? Lebo sme sa rozhodli práve pre ňo. A tak asi to má, je seniorný poslanec, dvojnásobný minister, človek, ktorý ovláda fungovanie parlamentu a dáva to teda logiku, že aj spomedzi toho celého poslaneckého klubu je najskúsenejším poslancom, aj najskúsenejším politickým predstaviteľom. A preto si myslím, že aj z hľadiska nejakej seniority a postupu v rámci našej strany má na to nárok. Nebolo možno rozumnejšie vybrať niekoho, kto nie je trestne stíhaný? Ale veď, ak by náhodou bol pán podpredseda parlamentu nakoniec odsúdený, tak sa vysporiadame s touto myšlienkou a dovtedy musíme na neho pozerať s prezumpciou neviny. Mňa skôr mrzí, že v jeho prípade nedošlo za posledné skoro 2 roky k žiadnemu úkonu. A tento človek môže byť vzhľadom na to, že nikto nič nekoná, 20 rokov obvinený a tomu má 20 rokov brániť v nejakej politickej práci alebo kariére. Bolo by fajn, keby možno orgány činné v trestnom konaní za 2 roky boli niečo urobili v jeho spise a nakoniec rozhodli, že či podajú obžalobu alebo ten spis uzavrú. Lebo naozaj si to preverte a skúste sa spýtať, kedy bol naposledný robený úkon v spise pána Žigu. Rok a pol, ale nie len čiarka. A takto to nemôže fungovať. Keby som videl, že je to živý spis, ktorom sa koná, rieši, možno by som to zvažoval. Ale pri nečinnosti, že niekto len vydal uznesenie, obvinený a nerobí nič, tak v tom prípade to považujem viac za účelové obvinenie ako nič, pretože neviem, čo 2 roky nič nekonajú a nič nerobia, a preto som aj toto prihliadal v rámci strany a rozhodlo o tom jednomyselne predsedníctvo strany. Ešte mám otázku k informácii, ktorá vyšla včera večer o tom, že vyšetrovateľia okolo Jána Čurilu dostali štatút chráneného oznamovateľa korupcie. Pán Taraba sa včera nechal počuť, že celý tento úrad by sa mal zrušiť. Vy máte na to aký názor, mal by sa zrušiť? To bude predmetom programov vyhlásenia vlády, ale nemyslím si, že budeme okamžite rušiť všetky ustanovenia, veď to bol úrad, ktorý vznikol ešte za našej vlády a za vlády Roberta Fica. A za môjho premiérovania sa robilo výberové konanie na potenciálneho šéfa, ktoré nebolo úspešné, ale úrad vznikol za nás. Ja si nemyslím, že by sa to malo nejakým spôsobom rušiť. Treba možno pozerať o tom, či efektívne funguje a či plní svoju úlohu a či plní tú svoju spoločenskú zodpovednú úlohu, akoby ochraňovať všetkých, ktorí budú poukazovať na nekalé praktiky, pretože ten úrad má ochraňovať nielen štátnych zamestnancov, ale akékoľvek zamestnanca aj v súkromnej firme, ktorý chce poukázať na nekalé praktiky, aby používal svoju ochranu, a tieto veci určite by sme si nemali odkazovať cez médiá. Programové vyhlásenie vlády povie, čo sa bude alebo nebude robiť, čo sa bude alebo nebude rušiť. Ja si nemyslím, že máme rušiť úrady len preto, že sa nám nepáči, ako rozhodujú alebo čo robia. Či to v tomto prípade je správne alebo nie, to všetko sa ukáže, ale teraz by som nerobil unáhlené závery a len tak, akože Mirnix Dirnix spoza mikrofónu rušil organizácie tohto štátu. To treba samozrejme tomu sa venovať, by som povedal, trošku tak odbornejšie a viesť o tom aj diskusiu. Prepáčte, viem, že to nie je vaša vec, ale neviete, či aj pán Fico sa dostaví pred novinárskú obec a či odkomunikuje už teda tie mená zvyšných ministrov, lebo prezidentka už má... Neviem, či sa tak spraví a či už neodišiel z parlamentu. Nemali sme na tomto žiadnu dohodu. Neviem, či ešte tu je. Ja si myslím, že ako náhle bude mať odkonzultované tie mená definitívne s pani prezidentkou, tak vám ich oznámim. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Všetko dobré. Dovidenia.